Anku Šmihlovú poznám už veľa rokov ako neúnavnú bojovníčku za práva a dôstojnejší život pre osoby so zdravotným postihnutím. Na rozdiel od mnohých politikov, ktorí krátko pred voľbami oslovujú týchto ľudí, aby získali ich priazeň, ona reálne týmto ľuďom pomáha už dlhé roky. Stála pri zrode viacerých návrhov, ktoré sme dávali do Národnej rady Slovenskej republiky. Pomáhala mnohým konkrétnym rodinám. Dnes prichádza s programom, ktorý je podľa mňa najlepší, akýkoľvek politik uchádzajúci sa o vašu priazeň má pripravený. Hovorí v ňom o sociálnych službách, o tom, aby boli dostupné v danom regióne a v konkrétnom čase pre konkrétneho človeka. Hovorí o tom, že maminy, ktoré sa starajú o deti so zdravotným postihnutím, by mali mať aspoň minimálnu mzdu. Hovorí o tom, ako lepšie vzdelávať, ako lepšie vytvoriť podmienky pre zamestnanosť osôb so zdravotným postihnutím. Dnes už nie je čas na pokus omyl.